Pekný, príjemný podvečer vám prajem. A na úvod by som sa vám všetkým veľmi rád pekne poďakoval za to, že ste si dneska našli čas a že ste prejavili záujem o náš pohľad na vývoj AI implementácií a vývoj nových digitálnych riešení. Dneska by som vám rád s mojimi kolegami porozprával trošku o tom, ako to u nás vnímame v našej firme. A rád by som vám ukázal aj to, ako prakticky tieto AI implementácie viete zaviesť aj u vás, vo vašich firmách relatívne rýchlo a rozumne. Ako mnohí už viete, ja sa venujem týmto digitálnym riešeniam už viac ako 25 rokov a prešiel som rôznymi fázami od nejakého vzniku webu, od zmeny spôsobu nakupovania v klasických kamenných obchodoch, na e-shopoch. Zažili sme mobilnú revolúciu, presun veci do cloudu, ale to, čo sa deje dneska a to, ako AI ovplyvňuje spôsob našej práce, ma vracia niekde späť 25 rokov dozadu, kde vôbec vznikol ten internet a vznikli tieto príležitosti, ktoré dneska máme. To znamená, že áno, vieme dneska povedať to, že tá revolúcia tu je a to AI zásadne mení spôsob, akým digitálne produkty v najbližších rokoch budeme vyvíjať. Dneska ja vám poviem asi tak veľmi skrátke, že kde vnímam tie najväčšie zásadné zmeny a skúsim vám v skrátke tiež povedať to, že aký dopad by to mohlo mať pre vás. Tak tá prvá zmena, ktorú vnímam, je tá, že v dnešnej dobe je tá realizácia zadaní a tvorba veľmi dobrých požiadaviek a špecifikácií je extrémne dôležitá. Je veľmi potrebné spoznať vaše potreby, veľmi dobre spoznať vaše ciele, veľmi dobre poznať vaše očakávania a veľmi dôrazne sa na to zamerať pred akýmkoľvek ďalším krokom, ktoré budeme robiť. Nie preto, že by to v minulosti bolo nepodstatné, to bolo podstatné aj v minulosti, ale dneska tým, že tie AI nástroje nám dokážu výrazne zrýchliť ten čas, tak ako oni dokážu zrýchliť dodávanie tých produktov, tak veľmi rýchlo dokážu spôsobiť aj to, že dokážu dodať veľmi rýchlo aj nekvalitný výsledok, ktorý môže stať dosť veľa času a veľa peňazí. To je potrebné si uvedomiť, a toto málo kto o tom rozpráva, že sa vieme dostať veľmi rýchlo do slepých uličiek. Určite sa aj vám stalo veľakrát, keď ste sa hrali s nejakým ChatGPT alebo podobným nástrojom, že po pol hodine práce alebo po hodine ste prišli na to, že vlastne to bolo celé zbytočné. Keď si to zoberiete vo veľkom a idete robiť nejaký väčší produkt, tak viete týmto prístupom bez dobre definovaných zadaní spáliť extrémne veľa času na vašej strane a následne aj na našej strane. A druhá zásadná zmena, ktorú vnímam ja z našich skúseností doterajších, je tá, že viac sa to celé nakláňa v prospech riešení na mieru. Mnohí z vás, ktorí ste tu, máte od nás nejaké riešenie na mieru a tie riešenia na mieru sa ukazujú ako správna voľba a nie preto, že by krabicové riešenie bolo zlé, ale skôr preto, že už to riešenie na mieru a tie nevýhody, ktoré malo, sa dneska minimalizujú. Hej. Ono bolo veľakrát drahé a časovo náročné, ale dneska tá časová náročnosť a tie náklady sa skracujú a naozaj sa dokážu tie riešenia na mieru veľmi priblížiť k vašim potrebám. To znamená, že tieto dve zásadné zmeny, o ktorých som teraz povedal, spôsobujú to, že tie technológie po dobre vydefinovaných zadaniach a potom, že ich vieme dneska prispôsobovať na mieru, robia to, že tá technológia sa dokáže prispôsobiť potrebám vašej firmy a nie tak, ako to bolo v minulosti. Mnoho z vás sa prispôsobovalo možnostiam softvéru. Toto už dneska neplatí. My si myslíme u nás vo firme, že naozaj tá technológia sa dokáže veľmi pekne a veľmi rýchlo prispôsobiť dneska vašim potrebám a vašim očakávaniam.
A možno, že nejaký takýto dopad týchto zmien, ktorý máme a nejakých prínosov pre vás by mal spočívať v nejakých týchto troch bodoch. To znamená, že vieme sa veľmi, veľmi rýchlo dopracovať k výsledkom. Tak, ako som už spomínal, vieme prísť a ten rozdiel medzi tým, že toto by bolo dobré, aby sme vo firme mali, a tým, že to naozaj vo firme máte, je veľmi krátky. Niekedy trvalo vývoj nejakého riešenia 6 mesiacov a dneska to vieme skrátiť na týždne. Nám sa z tých našich praktických doterajších implementácií ukazuje, že keď budeme veľmi konzervatívni a robíme veci veľmi zodpovedne, tak niekde vieme usporiť stále viac ako 50% času oproti tomu, ako to bolo v minulých rokoch. To znamená, že naozaj sa k tým výsledkom vieme dostať oveľa rýchlejšie ako v minulosti a zároveň vám vieme dodať oveľa viac hodnoty v rámci projektu. To znamená, že tým, že tie nástroje umelej inteligencie sú dneska veľmi dobré a v určitej miere aj dosť dokonalé, nám umožňujú vám vytvoriť lepšiu hodnotu. Vieme vám pomôcť viac z user experience, vieme vám pomôcť s dizajnom, vieme vám pomôcť s textami, s obrázkami, s obsahom na webe. Vieme urobiť lepšie testovanie, vieme vám dodať oveľa kvalitnejší produkt ako v minulosti, lebo sú na to dneska nástroje a veci, ktoré v minulosti sa nerobili, lebo sme si povedali, že to je drahé a na to treba veľa času. Už dneska si myslím, že si môžeme dovoliť a môžeme naozaj robiť to najlepšie, čo sa dneska dá. A v podstate tá tretia vec, ktorá by vám mohla pomôcť, je to, že nás ako firmu Bardeska už nemusíte vnímať len ako nejakého partnera, ktorý dokáže urobiť web alebo mobilnú aplikáciu alebo nejakú webovú aplikáciu, ale dneska naozaj vieme ísť viac dovnútra tej vašej firmy a vieme vám pomôcť aj po tej procesnej stránke a vylepšiť rôzne mini aplikácie, priniesť rôzne drobné softvery, ktoré by mohli zefektívniť vašu prácu a priniesť vám oveľa väčšiu hodnotu rozšírením nášho pôsobenia a poprepájania jednotlivých aplikácií. A toto je možno, že práve to najdôležitejšie, čo AI nám umožní, že otvoriť sa a urobiť viac nových a lepších vecí pre vás. Ale nechcem ja dlho rozprávať o týchto veciach a rád by som teraz prenechal slovo mojim kolegom Michalovi s Adamom, ktorí vám trošku bližšie predstavia veci po technickej stránke a po nich v ďalšej časti vám Láci s Ľubošom a Dominikom už ukážu aj konkrétne implementácie, ktoré sme pre niektorých z vás už realizovali a sú nasadené v praxi. Takže ja vám zatiaľ ďakujem a pozývam Michala s Adamom. Tak, dobrý večer. Ja sa predstavím, moje meno je Michal Hricišin. Pracujem vo firme už viac ako 20 rokov, vo firme Bardeska. V podstate zažil som na vlastnej koži celú tú revolúciu, o ktorej Marek hovoril, všetky fázy. No a teraz vám skúsim trošku približiť náš pohľad vývojára na tú AI revolúciu. Moje meno je Adam Hnat. Ja pracujem vo firme BART 4 roky. A v podstate prvé 3 roky, ktoré som tu pracoval, tak viac menej tá moja robota bola nejak viac menej rovnaká, ten spôsob mojej práce.
Maximálne som sa pohyboval medzi rôznymi technológiami, no posledný rok bol fakt veľmi, veľmi markantný v tom, ako vlastne sme zmenili spôsob práce. A som veľmi rád, že práve o tom tu dnes vám môžem niečo povedať. Začnem takto z obšírna. Veľa ľudí si myslí, že jednoducho programátor si dneska sadne a napíše prompt a vypluje mu to hotový produkt. Nie je to celkom tak a tie princípy, ktoré platili doteraz, platia stále. To znamená, že ja som stále tvrdil, že analýza dobrá je 80% úspechu. Dnes to platí o to viacej. Vy potrebujete nakrmiť ten AI model, ktorý bude neskôr programovať alebo pomáhať s programovaním množstvom dát a musíte mu dať mantinely, musíte mu dať popísať firemné procesy. O to viac je dneska pri AI vývoji a agentnom vývoji dôležitejší inkrementálny vývoj. Aby sa robili oveľa menšie celky, ktoré je ako programátor, tak tester, tak človek na vašej strane schopný skontrolovať. Ak sa vyprogramuje aplikácia naraz, tak je veľmi ťažké potom skontrolovať a vzniká to, čo Marek hovoril, jednoducho balast a problém, ktorý môže byť nebezpečný a nefunkčný. Preto vlastne to priebežné testovanie a odovzdávanie po malých celkoch je veľmi dôležité. Ja by som za seba na úvod povedal takú dosť dôležitú vec, že tak ako Michal spomínal, programovanie, teda AI vývoj v dnešnej dobe nie je len nejaké písanie si s chatbotom, kde mu napíšeme nejakú vec a on to za nás spraví, ale celý ten proces v podstate začína už na začiatku pri komunikácii so zákazníkom. A to je dosť dôležité povedať, že síce sa to možno neuvedomuje každý, ale každý jeden projekt je vlastne unikátny a špecifický. Možno má rovnakú technológiu ako ďalších 100 projektov, ale čo nemá rovnaké je určite smerovanie projektu a nejakú tú ideu alebo tú hodnotu, ktorú prináša. A to je vlastne veľmi dôležité na to, aby sme dokázali ten vývoj nastaviť správne. To znamená, že ak chceme, aby vo výsledku bolo programovanie z AI iba fakt to písanie s chatbotom, a ktoré nám bude dávať správne výsledky, potrebujeme dostať do toho AI ten váš smerovanie vášho projektu, akú hodnotu má prinášať. Proste potrebujeme naintegrovať celý váš ekosystém k tomu AI a musíme to celé spojiť dokopy. A je dosť dôležité, aby sme to počas celého vývoja udržiavali, pretože na to, aby sme dokázali mať efektívny a rýchly vývoj, potrebujeme spraviť z AI vlastne ako nejakého človeka, ktorý by bol súčasťou nášho tímu. Presne tak. AI v podstate nenahrádza ľudí a programátorov a týmy, ale pomáha a rozširuje ich schopnosti. V podstate každý dobrý projekt, ktorý je nejakým spôsobom napojený na AI a jeho rozširovanie, pozostáva z agentov a znalostí. To si predstavte tak, že agent je v podstate špecializovaná rola, ktorá má na starosti nejaké úlohy. Predstavte si to ako nejaký agent, ktorý rieši technickú podporu, agent, ktorý má riešiť reklamácie, agent, ktorý vymýšľam nejaký obchodník, sales manager. Úlohou je popísať popis práce toho agenta a dať mu práve ten knowledge, ktorý má vaša firma a vaše interné procesy, aby ich poznal. Aby to nebolo proste všeobecný chat. A ten agent, keď sa napríklad spustí v chate alebo nejakým spôsobom zaintegruje do procesov, tak vie využívať skilly. Môže to skill ako nejakú znalosť. To znamená, môže napríklad mať znalosť na čítanie objednávky. Môže mať znalosť zapísanie reklamačného formuláru, odoslanie mailu, správnu formuláciu mailu pri reklamácii. Čiže takto sa agenti a skilly doplňajú. Sú to dve samostatné jednotky, ale vedia sa prepájať. No a veľmi silná vec je MCP. Je to v podstate model context protocol. To je taký technický výraz, ale on hovorí o tom, je to popísaný jazyk, ako dvaja agenti alebo dve umelé inteligencie medzi sebou dokážu komunikovať. Zjednodušene, ukážku vám ešte potom ukáže Ľuboš, ale zjednodušene prekladá ľudskú reč
na striktné technické dáta a potom výsledok interpretuje. To znamená, že môžete sa vďaka MCPčku opýtať, aké boli objednávky, alebo čo mám dneska na práci, čo mám vybaviť. MCP zistí, že aha, človek chce asi načítať dnešné objednávky, vráti ich v striktne programátorskej podobe a opäť ten istý agent ich interpretuje a napríklad urobí zoznam úloh na daný deň. Ja teraz nadviažem trochu na to, čo hovoril Marek. V podstate tým, akým spôsobom vieme v dnešnej dobe vyvíjať, ako sa nemusíme držať striktne nejakých technologických mantinelov a vieme vyvíjať rýchlejšie, tak je teraz presne ten správny čas, aby sme dokázali vyvíjať tie interné nástroje. To znamená, že potrebujete nejaké veci, nejaké procesy vo firme zautomatizovať alebo možno nejak vizualizovať, tak teraz je ten správny čas, kedy sa to oplatí robiť ako úplne custom riešenie, pretože je to v podstate už lacnejšie, ako keby ste si museli platiť licencie na nejaké softvery tretích strán. Ja možno by som povedal taký príklad, ktorý sme spravili u nás, v našom týme, v podstate my s Mišom. My vlastne vyvíjame väčšinu softverov, ktoré sú nejaké komplexné. To znamená, že skladajú sa z rôznych prvkov, nejaké API, webové apky, mobilná aplikácia a tak ďalej. A častokrát teda v každom našom systéme to všetko musí hrať dokopy. Veľakrát sa nám stávalo, že v podstate pri vývoji sme mali niekedy problém nejaké veci oddebugovať, keď nám prišla nejaký bug od zákazníka, tak dlhšie sme to hľadali, pretože ten lokálny vývoj bol roztrúsený do viacerých celkov. No a my sme si vlastne pri jednom projekte vytvorili taký vlastný dashboard, kde vlastne vidíme všetky naše projekty, ktoré aktuálne, teda v jednom projekte všetky služby, ktoré aktuálne bežia. Vidíme pri nich logy, vidíme dokumentácie všetkých týchto služieb, ktoré samozrejme boli vygenerované pomocou AI, nami skontrolované. A vidíme takisto aj nejaké výsledky testov. Takisto testovanie je už tiež efektívne v dnešnej dobe robiť pomocou AI. A pre nás to bol prínos v tom, že ak príde nejaký nový človek do týmu, čo sa môže stať fakt každý deň, tak nepotrebujeme mu venovať až taký veľký kus času, aby sme ho do toho nášho systému dostali, ale dokážeme mu dať tento jeden nástroj a on sa na neho pozrie a v podstate môže s ním už pracovať a môže začať vyvíjať software pre vás, pre našich zákazníkov. Čiže takýmto spôsobom sa na to môžete pozrieť aj vy, ak v podstate máte niečo, čo nesúvisí s webom, môže to súvisieť nejakými vašimi internými procesmi. My sme tu tiež pre vás, aby sme vám to vedeli nejako zautomatizovať alebo zvizualizovať. Ďalšia oblasť, ktorá nám AI umožňuje rozširovať pôsobenie našej firmy, je v podstate prevzatie systémov. Tomu sme sa dosť bránili, pretože nikto nechce upravovať kód, ktorý nepísal a zobrať za neho zodpovednosť. Aktuálne sa k tomu vieme celkom slušne povenovať. Vieme vďaka AI agentom a celkovo AI v podstate urobiť onboarding projektu, ktorý nebol udržiavaný, ktorý pôvodní vývojári prestali supportovať, dokonca aj neposkytujú súčinnosť. V spolupráci so zákazníkom sa dá ten projekt nastaviť na údržbu pravidelnú, cielenú a nielen udržiavať funkcie, ale dokonca aj rozvoj. Ťažíme pritom jednak z našich skúseností, viac než 20-ročných a jednak pomáha k tomu AI, ktoré tie súvislosti a inputy od zákazníka vie veľmi dobre vyhodnotiť a ako sme na začiatku hovorili, v podstate nastaviť ten projekt na agentný vývoj a jeho rozvoj. Máme aj takú reálnu skúsenosť, ktorá sa stala vlastne pred pár mesiacmi a stále to trvá. Dostali sme jeden projekt, ktorý nebudem úplne menovať, ale poviem, že v podstate ten projekt zasahuje do života asi každého jedného z nás, ktorí sme tu aj teraz pripojení. A bol to komplexný systém, ktorý sa vlastne skladal z webu, z API, z obrovskej databázy, bola tam mobilná aplikácia a boli tam aj všelijaké externé pripojenia na iné systémy. Ten software bol neudržiavaný, ale bežal v ostrej prevádzke. A v podstate našou úlohou bolo prevziať zodpovednosť za beh toho softvéru a ďalej ho
rozvíjať, udržiavať, supportovať a rozvíjať. Dosť dôležitá vec, ktorá bola predtým, ako sme sa rozhodli, že do toho pôjdeme vlastne dvaja, že sme si dali nejaké plusy a minusy na stôl a jeden taký dosť veľký minus vlastne pri programovaní bolo aj to, že ani v jednej službe, ktorú vlastne sme mali prevziať, sme nemali technológiu, s ktorou sme niekedy robili, možno niekedy sme sa s tým stretli, ale nikdy sme aktívne v tejto technológii nevyvíjali. No, zhodnotili sme, že máme dostatočné skúsenosti a podporu toho AI na to, aby sme dokázali ten projekt prevziať. A dokonca sme ho dokázali prevziať za veľmi krátky čas. Bavíme sa o veľkom projekte, bolo to pár týždňov na prevzatie a nejaké pochopenie tej logiky za tým. A práve tu nám pomohlo to AI, pretože my sme nepotrebovali až tak vedieť ten technický stack. Skôr sme potrebovali pochopiť, ako fungujú veci v tej aplikácii, aké má mať smerovanie do budúcna a ak príde nejaká požiadavka od zákazníka, kde tu máme hľadať. A práve tam nám vznikla tá časová rezerva, aby sme to dokázali veľmi jednoducho fakt za krátky čas prevziať. Čiže myslím si, že to je presne tá veľmi správna vec, ako sa dá to AI využiť. Ešte celkovo k tejto téme prevzatia existujúcich projektov bez údržby súvisí v podstate aj nejaký reverse engineering. Podľa mňa je to dosť kontroverzné, lebo asi nie je úplne vhodné prevziať nejaký alebo rozbaliť nejaký zakodovaný kód a začať ho používať a ďalej vyvíjať. Ale ak to licencia umožňuje a v niektorých prípadoch sa nám to podarilo, kolega to potom ukáže, tak dá sa v podstate pomocou AI veľmi ľahko alebo po veľmi veľa prípadoch rozkodovať existujúci produkt, ktorý napríklad nemá support, rozkodovať nejaký protokol a viete si nejaký zložitý alebo software, ktorý potrebujete nejak prispôsobiť a nedá sa, tak si viete vybudovať nový systém, nový software, ktorý využíva protokol a viete ho ďalej rozvíjať a napojiť na vaše systémy. Tak to sa stávate nezávislí od nejakého dodávateľa, ktorý prestal software vyvíjať alebo nechce dať k nemu nejaké zdroje kódy a podobne. Ďalšou veľkou vecou v týchto dňoch AI a vývoja AI je určite dizajn. A ak sa povie dizajn, tak väčšina ľudí si predstaví nejaké pekné brandingy, tie klikateľné landing page, kde vlastne prídu ľudia a ťahajú im to oči. Ale dosť sa zabúda na to, že asi tá najdôležitejšia zložka toho celého dizajnu je UX. To znamená, že user experience, ako keď človek príde na stránku, aby sa tam cítil dobre, aby dokázal prečítať všetky informácie, pretože hlavne kvôli tým informáciám tam prišiel, aby sa všade dokázal preklikať a tak ďalej. Tie UX majú svoje štandardy, sú to verejne dostupné a dohľadateľné informácie a v minulosti, ale vlastne aj v súčasnosti s týmito vecami prichádzal do styku hlavne dizajner. No, povedzme si na rovinu, pri nejakých menších projektoch sa častokrát nezvýši rozpočet na dizajnera a celý ten balast toho UX a celého dizajnu padajú na vývojára. Doteraz to mohol byť nejaký problém, ale v podstate v dnešnej dobe, keď máme tú umelú inteligenciu, tak v podstate vývojár sa fakt môže sústrediť na tú svoju technickú stránku veci a kvalitný dizajn mu dokáže navrhnúť aj AI, pretože ako som spomínal, tie všetky štandardy sú už verejne dostupné a vie si ich stiahnuť, vie ich veľmi rýchlo implementovať do existujúceho dizajnu alebo do nejakého nového dizajnu. Aby som ako taký príklad uviedol nášho zákazníka Maurice Rand, kde vlastne celá aplikácia bola vyvíja sa asi 3 roky a celý čas bola myslená, aby bežala na desktopoch na prevádzke. To znamená, že nezamýšľalo sa nad tým, aby vlastne administratíva sa riešila v telefóne. No párkrát sa to samozrejme na meetingoch spomenulo, ale stále to bolo drahšie, ako sa to oplatilo. To znamená, že čakali sme na ten správny moment a presne teraz prišiel ten správny moment, keď sme si dovolili vlastne v rámci zo pár hodín spraviť redesign, ktorý nám navrhla umelá inteligencia. Dostali sme prototyp. Ten prototyp sme si prešli s zákazníkom a následne sme ho za pomoci nejakých nástrojov implementovali a vážne to bol veľmi krátky čas. Čiže
tu je tiež priestor na to, aby vlastne sa tá umelá inteligencia aktívne využívala. No a posledný segment, ktorému by sme sa chceli venovať, je v podstate analýza a začiatok nových projektov. Tu je veľmi dôležité to spomenúť, že vlastne, aby ste dosiahli tú udržateľnosť a celý ten vývoj aj v čase, lebo projekt robíte preto, aby bol dlhodobo udržiavaný a fungoval, tak je dobré, keď to AI správne nastavíte už na začiatku. Už pri nápade je dobré napríklad zavolať firmu, ktorá vám s tým bude, viete, že vám s tým bude pomáhať pri vývoji, aby už ten nápad bol sprocesovaný správne, aby už dokumentácia projektu vznikala v začiatkoch, aby architektúra a rôzne ako keby mantinely technické, ktoré sú stanovené niečím, štruktúrou toho projektu, tak aby už zo začiatku boli nasetapované a takto sa ten projekt stáva v podstate udržateľný a veľmi rýchlo sa môže začať vývoj po takejto úvodnej analýze. Dokonca sa dá ísť do toho, že vlastne od nápadu sa veľmi rýchlo viete dostať k prototypu za pomoci AI, viete si to preklikať, otestovať aj s nejakými budúcimi klientmi ešte predtým, ako sa začal vôbec vývoj. Takže toto je veľmi dobrá vstupná cesta začať vyvíjať AI práve pri nových nápadoch. A keďže sa to všetko tak rýchlo vyvíja, tak fakt iba pár mesiacov dozadu sme mali skúsenosť s takú prvú možnosť vyvíjať nejaký projekt na zelenej luke. A začalo to tým, že vlastne za nami prišiel zákazník, ktorý mal na nejakých 4 A4 nápad, o čom by tá aplikácia cca mala byť. Mal tam nejaké screenshoty, dokonca aj tie boli vygenerované AI-kom. A my sme to vlastne spolu prešli, dali sme si nejaký čas na napísanie user stories a dodali sme mu nejakých cca 60 strán štrukturovaného textu, ktorý vlastne on si celé prešiel, spripomienkoval nám to, spolu sme to upravili a dostali sme to do finálnej podoby. A tam vlastne prišla tá prvá fáza vývoja, tá analýza a ako budeme projekt vyvíjať ďalej. A teraz to bolo vlastne, toto bolo iné ako doteraz pri doterajších projektoch, pretože sme nešli analyzovať to, akú funkcionalitu budeme, akým spôsobom programovať, kde použijeme akú technológiu, to nie. Pozreli sme sa na to tak, že máme v týme, môžeme mať v týme nejakých agentov, môžeme mať nejaké znalosti a potrebujeme celý ten ekosystém nasetapovať tak, aby nám vývoj fungoval veľmi efektívne. A dospeli sme k záveru, že potrebujeme nejakých 9 agentov a nejakých 15 znalostí. Potrebovali sme nejakého agenta, ktorý by nám pomáhal pri vývoji API, pri vývoji webu, nejakého dizajnera a tak ďalej. A potom sme začali vlastne vyvíjať a prešiel nejaký prvý šprint a tu je veľmi dôležitá vec. Po prvom šprinte sme si uvedomili, že nepotrebujeme 9 agentov a 15 znalostí, ale stačia nám napríklad iba 3 agenti a 7 znalostí, lebo tento projekt nie je až taký veľký, aby to potreboval až takto nejako kúskovať a pri tom zniženom počte to vlastne to AI funguje oveľa lepšie a nehalucinuje až tak. A tu je vlastne tá moja message, ktorú by som vám chcel odovzdať, že vývoj z AI nie je len, že to raz na začiatku nastavíme a do nekonečna to bude fungovať. Ako sme tu spomínali celý čas, je to súčasť týmu a je to súčasť vašej hodnoty produktu. To znamená, že každým šprintom, každou inkrementáciou sa ten AI vo vašom projekte musí vyvíjať. To znamená, áno, teraz sme znížili počty tých agentov a znalostí na 3 a 7 a po ďalšom šprinte to možno budeme musieť znova zvýšiť alebo prepísať tých agentov. Proste je to súčasť vývoja a musí sa to meniť, aby sme dokázali udržať ten vývoj udržateľný, efektívny a rýchly. Tak. A možno ešte len slovo na záver za nás. Človek zostáva kľúčový. Preto je veľmi dôležité, aby ostal ten ľudský kontakt, ostalo manuálne testovanie, ostal tie dema medzi nami a zákazníkom, medzi vami. Je veľmi dôležité, aby človek zodpovedný za projekt na našej aj na vašej strane spolu komunikovali. A darmo, že ten AI vývoj, áno, urýchli, ale urýchli len na toľko, koľko mu to dovolíte.
a koľko ste schopní prevziať a skontrolovať. Pretože zodpovednosť za ten projekt stále preberajú ľudia vo firme a nie AI model. Prenechám teraz slovo konkrétnym ukážkám Lacimu a jeho týmu. Ďakujeme. Ďakujeme. Dobrý večer, tak ďakujem za slovo. Moje meno je Laci Perduk. No a spolu s kolegami Ľubom a Dominikom pracujeme spolu s našimi týmami na e-shopových riešeniach tuto vo firme Bardeska. Tak ako už bolo povedané, dnes sa vám pokúsime ukázať čo najlepšie príklady toho, o čom hovoril Marek, Mišo a Adi. No a predtým, než si ukážeme samotné príklady, tak je veľmi dôležité o nich povedať zo pár vecí. Všetky tie ukážky, ktoré uvidíte, boli vyvinuté presne tým spôsobom, ktorý popisoval práve Mišo s Adim. Teda jedná sa o ukážky, ktorým predchádzala veľmi poctivá analýza, v ktorej sa vôbec vyhodnocovalo to, že či na danú oblasť, na danú problematiku je vhodné použiť umelú inteligenciu ako riešenie nejakej otázky alebo nejakého problému. Následne, ak toto bolo vyhodnotené a uznané za vhodné, tak tie riešenia všetky, ktoré uvidíte, boli pripravené na mieru pre našich zákazníkov. Z toho plynú dva veľmi dôležité závery. Prvý z nich je ten, že ten zoznam, ktorý uvidíte, nie je konečný. Nie je to úplný výpočet toho, čo Bardeska dneska dokáže urobiť, ale sa skôr jedná o nejaký prierez tými vecami, ktoré sme už teraz urobili a je na našej spoločnej spolupráci a našej spoločnej komunikácii budovať ďalšie takéto úspešné ukážky. Zároveň to, čo je druhým záverom z tohto faktu, je to, že sme schopní v tých riešeniach riešiť problémy, optimalizovať ich, upravovať tie riešenia naozaj na mieru, pokúsiť sa ich šperkovať tak, aby tie problémy, ktoré sme si na začiatku zadali ako cieľ, boli na konci naozaj vyriešené. Aby sme to možno ešte trošičku zrekapitulovali, tak opäť povieme o tých troch oblastiach záujmu, ktorým sa budeme v tých ukážkach venovať. A prvý z nich je budovanie dátového skladu, dátového knowledge baseu vašej firmy. A následne sa budeme venovať oblasti, kde Bardeska získal väčší záber a teda sme schopní našim zákazníkom, teda vám poskytnúť viac zaujímavej práce. No a napokon je to vybudovanie nástrojov priamo pre vaše podnikanie, teda nástrojov, ktoré pomáhajú optimalizovať či už vaše procesy, alebo vašu komunikáciu s zákazníkmi, alebo napríklad tvorbu obsahu na webe. Teraz dávam slovo Ľubovi, ktorý vám ukáže praktický príklad práve z prvej oblasti, ktorú som spomínal. Vzhľadom na to, že zrejme každý z vás už využíva nejakého AI asistenta, tak pravdepodobne ste si všimli, že ak nemá správne dáta, tak nefunguje až tak dobre. Hej? Čiže zvyčajne tie dáta vlastne kopírujete, vkladáte do nejakého promptu alebo prikladáte nejaký súbor do session. A bez týchto dát AI asistent nevie pracovať. A tu do hry vstupuje MCP server. MCP server je ako taký bezpečný most medzi asistentom a tými dátami alebo našim interným systémom.
Z technického hľadiska sa jedná o štandardizovaný protokol, ktorý vlastne funguje na nejakej sade toolov. Tooly si môžeme predstaviť ako napríklad vyhľadaj mi objednávku alebo vyhľadaj mi daného zákazníka a AI asistent si tieto tooly zoberie a on sám vyhodnotí, ktorý má kedy použiť. Môže ich aj samozrejme skombinovať a následne vám vráti nejaký finálny výsledok. Hlavná výhoda MCP servera pre vás je to, že niektoré požiadavky typu ako napríklad dajte mi report objednávok alebo niečo proste chcete si pozrieť do databázy, nemusí to smerovať priamo na programátora, ale viete si to sami spustiť vo svojom asistentovi. Ďalšia výhoda je univerzálnosť, čiže vlastne MCP server sa neviaže na konkrétneho AI asistenta, ale je univerzálny. Čiže keď vo firme vám vyhovuje používať ChatGPT, tak sa pripojíte na ten MCP server a používate ten. Ak po čase to chcete zmeniť a chcete prejsť na Claude, tak sa pripojíte na rovnaký MCP server. Môžeme prejsť k video ukážke. Takže môžete vidieť môjho AI asistenta, ktorý sa pripojí na MCP server Pohody, databázového servera. Ja som sa ho konkrétne pýtal, ktorý produkt bol tento mesiac najpredávanejší. Tu môžeme vidieť, že tieto tooly mu nabehli. On už spúšťa niektoré query nad databázou a už sám vyhodnocuje a hľada tú správnu tabuľku. Má aj tu opis tabuľky a podľa toho najbližšieho opisu nájde tú správnu tabuľku a spustí vlastne finálne query a následne potom nám vráti nejaký výsledok. Našiel daný produkt, ktorý bol najpredávanejší. Toto je testovacia databáza, čiže sú tam ako keby testovacie dáta. Našiel daný produkt, odpovedal, prečo by mohol byť výnimočný, našiel aj niektoré jeho parametre a tak ďalej. Druhá video ukážka, tu som sa ho vlastne pýtal, ako dlho trvá expedovanie danej objednávky. Čiže znovu, MCP mu podhodí nejaké tooly, on s nimi začne pracovať a následne potom nám vráti dané výsledky priamo z databázy. Tu ešte niečo vyhodnocuje, lebo našiel napríklad v tej tabuľke nejakú anomáliu, mohla byť to zrušená objednávka alebo takto. Tu už môžeme vidieť výsledky. Ja sa ho následne spýtam, či to vie hodiť aj do grafu. Zoberie tieto dáta, ktoré mu vyšli a spraví mi stĺpcový graf. Čiže pekne nám zvizualizoval tieto dáta a takto vieme robiť celý čo možné, aj report faktúr, report objednávok, vlastne všetko, na čo pripojíme ten MCP server. Tak ako MCP servery vlastne ponúkajú akoby, že nový pohľad na vaše dáta, to, čo vám ukazoval práve Ľuboš, tak takisto, ako ste možno videli viacerí v našej pozvánke na tento event, tak firma Bardeska pripravila nástroj chat.bar.sk, ktorý niektorí z vás už možno aj aktívne používate. Jedná sa o nástroj, ktorý sprístupňuje a zlepšuje komunikáciu medzi firmou Bardeska a vami, našimi zákazníkmi. Teda primárne sa aktuálne jedná o nástroj, ktorý umožňuje vytvárať lepšie, presnejšie a kvalitnejšie zadania. Teda môžeme si opäť ukázať video ukážku.
vy ako náš zákazník máte prístup do takéhoto chatovacieho okienka a komunikujete v rámci kontextu vášho projektu. To znamená, že máte tento chat má k dispozícii kódy vášho projektu, zároveň má k dispozícii práve napríklad takéto MCP server, ktoré by sa mohli vyvinúť na mieru. No a pýtame sa ho, že potrebovali by sme vytvoriť novú úlohu. Po dokončení a expedovaní objednávky by som chcel zasielať zákazníkom e-maily s hodnotením, ohodnoťte prosím produkt, ktorý ste si u nás kúpili. V tom momente ten agent vlastne začína reagovať, pýta sa dodatočné otázky, akým spôsobom to chcete riešiť. Chcete posielať oneskorený e-mail alebo posielame e-mail hneď po expedícii objednávky. Pýta sa na administrovateľnosť celého riešenia. To znamená, či chceme konfigurovať nejaké nastavenia priamo v administrácii, alebo či chceme to riešiť nejak natvrdo, povedzme, že v kóde. Po zodpovedaní týchto otázok nám vzniká vlastne celkom prehľadná a pekná dokumentácia, špecifikácia tej ktorej danej úlohy, ktorá sa automaticky posiela ku nám do developmentu, kde ju kolegovia môžu skontrolovať a vlastne pokračovať na jej práci. Tak teraz sa vlastne plynule presunieme akoby už do tej druhej etapy a tá druhá etapa je vlastne to, akým spôsobom umelá inteligencia umožnila firme Bardeska vyvíjať viac vecí vo väčšom rozsahu. Ukážeme si ukážku vlastne projektu, na ktorý by sme si asi pred 2-3 rokmi s kolegami netrúfli, a to najmä z dôvodu, že sme mali k dispozícii hraničný termín, a tento termín nám práve umelá inteligencia v tomto prípade pomohla dodržať. To znamená, podarilo sa nám vyvinúť v pomerne rozumnom krátkom čase riešenie pokladničného systému, to znamená kasy, ktorá je plne kompatibilná so slovenskou legislatívou. Môžeme si k tomu ukázať ukážku, kde vlastne uvidíme mobilnú aplikáciu, mobilný web, ktorý načíta vlastne EAN kód produktu, následne sa orchestruje terminál, následne po, povedzme, že úspešnom zaplatení na terminále sa orchestruje kasa a tým pádom vlastne môžeme takýmto spôsobom rozšíriť, povedzme, že vaše predajne takýmto pokladničným systémom. To, čo je na tom príklade, ale pre nás najdôležitejšie je to, že umožňuje vám ako zákazníkom rozmýšľať nad svojimi projektami v zásade out of the box. Teda môžete začať uvažovať nad tým, ako by ste dokázali svoje podnikanie rozšíriť napríklad o IoT, o nový hardware, alebo veci, ktoré ste doteraz možno neboli schopní tak jednoducho alebo lacno ovládať. Teraz poprosím kolegu Dominika, aby nám povedal niečo viac o ďalších implementáciách na projekte X-Farby. Dobrý deň, tak ja by som vám rád predstavil niekoľko zaujímavých využití AI priamo v praxi, ktoré sme implementovali pre našich zákazníkov. Prvou takou zaujímavou featureou je vizualizácia farieb. Je to vlastne využitie AI priamo v procese nakupovania. To znamená, že ak príde zákazník na web, tak my mu pomocou AI dokážeme zvizualizovať to, aký odtieň si zvolil na e-shope a zlepší mu tak používateľský zážitok a pomôcť mu aj sa rozhodnúť vlastne s konkrétnym výberom vhodného produktu. Takýchto prípadov na využitie AI v procese nákupu je mnoho a dokážu jednak prilákať toho zákazníka, jednak mu zvýšiť tú hodnotu toho nákupu a taktiež pomôcť s samotným výberom. Druhou časťou alebo druhou oblasťou, kde sme využili AI, je priamo vo vývoji, kde sme za pomoci nejakého reverzného inžinierstva, ako spomínal Michal, vytvorili aplikáciu, ktorá dokáže priamo komunikovať s tonovacím strojom. Čiže je to vec, ktorú by sme pred niekoľkými rokmi nemali odvahu veľmi skúšať, ale tým, že AI nám dokázalo pomôcť vytvoriť si nejakú tú dokumentáciu z reálneho kódu, ktorý už bol pripravený, tak otvorilo nám to dvere k samotnej implementácii. Na videu môžete vidieť priame použitie v praxi, kde vlastne máme zaimplementovaný software, ktorý komunikuje s strojom priamo
v nejakej výrobe alebo v priemysle a takto v podstate vieme prepájať rôzne systémy navzájom, rôzne stroje a priniesť zákazníkovi aj tú hodnotu v podobe tých automatizácií na pozadí, ktoré nie sú možno hneď viditeľné na vonok, ale dajú sa veľmi pekne riešiť a priniesť hodnotu aj na pozadí celého toho procesu. Tak ako sme si vlastne ukázali agenta, ktorý vám umožňuje komunikovať s firmou Bardeska, tak teraz sa môžeme plynule cez agentov, ktorí by mali byť vytvorení priamo pre vás, pre vašich zákazníkov presunúť v tej tretej časti našej prezentácie. Teda budeme teraz hovoriť o implementáciách, ktoré sú určené priamo do vašich firiem a môžu pomôcť zlepšiť komunikáciu s vašimi zákazníkmi, celkovo fungovanie vašej firmy. No a úplne na začiatok sme si vlastne pripravili ukázku implementácie chatového agenta, ktorý nahrádza alebo supluje a pomáha zákazníckej podpore na našich projektoch. Môžeme si ukázať opäť video. Toto je web nášho zákazníka, ktorý prevádzkuje nádherný rezort na Podpoľaní. A vidíme, že vlastne sa pokúšame komunikovať s podporným chatom. Pýtame sa ho ahoj, okamžite dostávame reakciu dobrý deň, ako vám dnes môžem pomôcť. A kladieme mu otázku, ktorá tak, ako sme si už doteraz ukazovali, súvisí úzko s dátami toho webu, to znamená, že aké je dnešné denné menu. No a tento chatbot odpoveda vlastne na základe dát, ktoré sme mu poskytli. Zároveň výnimočnosťou tohto chatového riešenia je to, že v prípade, že agent má pocit, že potrebuje pomoc od reálneho človeka na podpore, alebo váš koncový zákazník si dopytuje reálnu komunikáciu s podporou, s reálnym človekom, tak tento chatový agent to dokáže urobiť tým, že vlastne presunie tú komunikáciu na reálneho človeka a tým pádom vaši zákazníci dostanú presné dáta, aj keď v tom celom procese funguje nejaký agent. Doteraz sme v zásade hovorili často o tom, že umelá inteligencia nejakým spôsobom komunikuje s ľuďmi, pomáha im tvoriť riešenia, pomáha vašim podporným pracovníkom alebo pracovníkom podpory v komunikácii. A potom existuje vlastne ešte jedna pomerne veľká časť a to je spôsob, akým umelá inteligencia dokáže pracovať v zásade autonómne za nás. Vždycky samozrejme, tak ako už tu spomenulo, padlo to viackrát po kvalitnej analýze, po kvalitnom testovaní výsledkov. No a môžeme si ukázať teda možnosti takejto AI automatizácie. Opäť vlastne vidíte screen systému Chat Bardeska, ktorý sme rozšírili o možnosť pridávania úloh. No a ako môžeme vidieť vlastne na videu, v noci nám pribúdajú povedzme, že 3 úlohy. V tomto prípade je to nejaká automatická bezpečnostná kontrola kódu, ktorú vie agent urobiť sám, alebo napríklad automatická tvorba marketingových inšpirácií opäť na základe toho, čo agent vie o vašom projekte. No alebo práve automatická kontrola nejakého chatu zákazníckej podpory. Je niekde nejaký kritický problém, ktorému by sme sa mali zajtra ráno začať venovať? No a ako výsledok sme v tomto prípade vlastne použili náš GitLab, ktorý asi viacerí z vás poznáte. V noci nám tam vznikajú povedzme takto nejaké marketingové inšpirácie. To znamená, že AI agent si zobral kód projektu, zobral si vedomosti, ktoré má jednak od firmy Bardeska a jednak svoje všeobecné vedomosti vlastne o internete, tak ako to vlastne už povedal Ady. No a vytvoril návrh povedzme 5 marketingových inšpirácií, čo by bolo vhodné zapracovať na náš projekt, aby vlastne náš projekt bol lepší, použiteľnejší a možno zarobil aj viac peňazí. Ďalšou zaujímavou oblasťou, kde vieme plne integrovať AI, je aj samotná administrácia a správa obsahu webu. To znamená, že AI vieme úplne začleniť do prípravy nejakého obsahu, vieme mu dať nejaké úlohy na správu webu. V rámci tejto ukážky máme zaimplementovaný AI nástroj alebo funkcionalitu, vďaka ktorej dokážeme vygenerovať plnú štruktúru webu na základe nejakých krokov, ktoré vlastne plne ovláda AI. To znamená, na vstupe máme nejaké produkty, ktoré máte v rámci vašho e-shopu a my sme mu dali úlohu, aby
podľa týchto produktov, parametrov vytvoril nejakú štruktúru a kategórie webu tak, aby to bolo hodnotné a aby to bolo v podstate z pohľadu SEO ideálne. To znamená, že máme tu zaimplementovaných niekoľko agentov alebo funkcionalít, ktoré si medzi sebou vymieňajú úlohy a prechádzajú jednotlivé kroky. To znamená, najprv si robia nejakú štruktúru toho webu, potom príde nejaký SEO agent, ktorý sa na to pozrie z pohľadu SEA, ohodnotí nejako kategórie, ktoré boli navrhnuté, prejde to niekoľkými procesmi, kde si to vlastne títo agenti vymenia, vyberú najvhodnejšie riešenie a potom to posúvajú ďalej. Máme tu zaimplementovanú aj funkcionalitu na vytváranie obsahu, to znamená, že ak sa vyhodnotí daná kategória, že je v poriadku z pohľadu SEA, tak sa je tam automaticky vytvorí aj obsah, to znamená nejaký popis, nejaké metadata, taktiež to máme zadefinované preklady, ktoré sa majú vykonať a to všetko sa deje v podstate plne na pozadí všetkého. A výhoda toho je to, že to vieme spúšťať v podstate ľubovoľný počet krát s tým, že vždycky berieme ohľad na to, čo už je v rámci toho webu implementované. To znamená, že ak vy zmeníte nejakú štruktúru vašich produktov, pridáte nejaký nový sortiment, tak my vieme jednoducho vygenerovať novú štruktúru webu na základe týchto zmien a prispôsobiť ju tak, aby to bolo v poriadku v podstate zo všetkých pohľadov a aby to bolo tak, ako to má byť. Dobre, no a teraz sa vlastne presunieme akoby k poslednej ukážke, k tej poslednej časti a to je vlastne generovanie obsahu pre samotný web. Experimentov s generovaním obsahu sme vykonali viacero. V zásade od momentu, kedy sa objavili chatoví agenti, tak tie experimenty sa pokúšali robiť, pretože čo dokázal chat robiť najlepšie, bolo v zásade generovať text, niekedy to robil horšie, niekedy to robil lepšie. To, čo je ale pointou tejto ukážky, je to, že čistý text od agenta pre skúseného čitateľa alebo pre skúsené oko je vždycky pôsobí trošičku umelo a na to generovanie obsahu je za nás potrebné urobiť nejakú fintu alebo nejaký trik, pomocou ktorého dokážeme vlastne ten obsah vygenerovať tak, aby nám tá umelá inteligencia na jednej strane pomohla, ale na druhej strane nepôsobila príliš okato ako umelá inteligencia. To znamená, že my sme si vybrali príklad produktu, ktorým je krmivo pre psov a vygenerovali sme baneriky, ktoré by mohli byť v zmenšenej podobe použité na detaile produktu. Sú to povedzme, že banery, ktoré hovoria o výhodách toho produktu, teda napríklad jedná sa o konzervu, ktorá obsahuje čerstvé podhorské bylinky. Zároveň je to konzerva určená pre mladé psy, no a samozrejme je s obsahom veľkého množstva proteínov z kvalitného hovädzieho mäsa. To, čo je na tomto príklade pekné a zaujímavé je to, že takéto produktové obrázky dokážeme generovať stabilne. Ten systém dokážeme pomerne dobre škálovať, to znamená, že v aktuálnom nastavení nie je problém vygenerovať s dobrým nápadom 3000, 5000, 6000 produktov, obslúžiť ich tak, aby ten obsah pôsobil jednak prirodzene a jednak, aby na vašej strane sa podarilo optimalizovať náklady na tvorbu toho obsahu, čo je vlastne cieľom tohto generovania. Následne sme pripravili druhú ešte ukážku, ktorá veľmi pekne ukazuje na ten stav tých súčasných frontier modelov a to, akú kvalitu v zásade dokážu poskytovať. A zobrali sme si maskota z predchádzajúceho príspevku, teda mladého krásneho psa. A tomuto zvieraťu sme sa pokúsili nasadiť okuliare, čo je náš nový produkt, ktorý ponúkame aj našim verným miláčikom, teda sú to okuliare pre psy. No a čo na tejto ukážke môžete vidieť je to, že ten product placement je v zásade veľmi konzistentný. Nášho maskota dokážeme zobrať, umiestniť ho na motorku do talianskeho prostredia, zároveň ho dokážeme vrátiť naspäť do hôr s tými istými okuliarmi, zároveň ho dokážeme vrátiť do zimného prostredia, v čom sú tieto modely veľmi, veľmi v súčasnosti dobré a veľmi tie obrázky pôsobia prirodzene a pekne. Ešte, aby sme možno povedali, generovanie takýchto obrázkov aj prostredníctvom API, aj povedzme, že pomerne veľkej škále sa v týchto konkrétnych ukážkach pohybuje niekde od 3 do 10 centov v závislosti od zložitosti promptu. Za nás z praktických ukázok je to asi aktuálne všetko, takže ďakujeme za pozornosť a poprosím Mareka, aby povedal slovo na záver.
Tu medzi časom aj slnečko už vyšlo, keď som začínal, ešte pršalo. Teraz slnečko svieti, tak možno, že to aj tak symbolicky budem vedieť, skôr ako sa vám poďakujem všetkým za pozornosť, ukončiť aj s pozitívnymi správami, lebo predpokladám, že asi všetkých vás aj zaujíma to, že koľko taká sranda stojí peňazí. A myslím si, že mám dobrú informáciu. Nie je to nič, čo by malo dramaticky alebo výrazne zvýšiť rozpočet. A myslím si, že je to len skôr o tom, že ako dokážeme efektívne pracovať s tým, čo máme. To znamená, že aj vygenerovať nejaký nový obsah, vygenerovať nejaké nové mini aplikácie, vytvoriť kopec nových vecí. Samozrejme, že bude vyžadovať nejaké navýšenie času na našej strane, ale nie je to niečo, čo by sa malo pohybovať výrazne v násobkoch tých nejakých paušálov alebo tých rozsahoch prác, akých ste zvyknutí na nás doteraz. A ja to vnímam ako pozitívnu správu a možno, že na záver také moje malé ako súkromné zamyslenie, ktoré som povedal aj mojim kolegom, že keď sme si tento event pripravovali, že na jednej strane v tom podnikaní je to dneska ťažké, hej, máme tu všetky transakčné dane, máme tu, zvyšujú sa nám náklady, ale na druhej strane, tak ako je to drahé, a je tá situácia v tom podnikaní náročná, tak na druhej strane máme perfektnú protiváhu v nástrojoch, ktoré nám dokážu veci zlepšiť a to, kde strácame, vieme dobre použitými nástrojmi s dobre zvolenými ľuďmi výrazne získať vo váš prospech. To znamená, že tam, kde nám berú, tak tu nám vieme získať. A toto možno, že by mohol byť taký aj môj záverečný message pre vás, že skúste sa nad týmito vecami zamyslieť a hľadať tie vylepšenia a zoptimalizovať si tie procesy, aby sme dokázali veci robiť lepšie, ako sme ich robili doteraz. No a tak, no. A ešte možno, že na záver poviem, že my vám tento event celý nahrávame. To znamená, že vám ho pošleme linkom, bude umiestnený pravdepodobne na našom YouTube. Zároveň vám pošleme ešte aj celú prezentáciu. A ja vás ešte aj poprosím o vyplnenie nejakého dotazníka s nejakou spätnou väzbou, aby sme vedeli, či to pre vás bolo užitočné alebo nie. A ak budeme vidieť, že to je užitočné a zaujíma vás tento typ obsahu, tak veľmi radi si pre vás pripravíme niekedy po lete aj ďalší podobný event, ako bol dnes. No a tak mi zostáva už len teraz naozaj poďakovať hlavne mojim kolegom za to, že si to takto pripravili. A veľmi pekne ďakujem aj za pozornosť na vašej strane a verím, že to bude pre vás prínosné. Pekný večer ešte vám prajem. Ďakujem.